pán učitel. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže, na čo sa zdravíte, ty kakos? Veď je to len... Na to. A buď ticho, vyrušuješ nás. Chcete po škole byť? Takže ideme písať písomku z geografie. Dúfam, že ste sa učili púšte a polopúšte. Jasné? Jasné. Biflošky jedny. Takže píšte písomku. Áno. Písomku. Môžete už končiť a dať ich tunak? Áno, pán učiteľ, už ich máme hotové. OK, škola sa skončila. Dovidenia. Dovidenia. A ja posledný. Ako posledný. Prepáč mi to, ľudská. Mne to nevadí, ale čo rodičia? Presne tak, čo rodičia? Ja neviem. Poďme. Aj tu, aj my sa nemusíme ponáhľať. Barbie, stolička. Áno, super. Dobre, dobrý deň, deti. Dobrý. Ahojte, deti. No čo bolo v škole? Jedna. A my pečky. Áno, presne tak. Na čo sa učiť? Keď môžeme byť krásne. Au! Bože, mama, musíš nám kúpiť nové stoličky, nedržia. Áno. Jasné. Mami, dala by si nám dvom s ľudskom... 100 listov z 5 korún? Nie, prečo by som mala? Nie, vlastne na čo? Veď ale potrebujeme ich do školy. Ideme na výlet, na exkurziu do planetária. Aj tak nedám. Máte si šetriť. A nám dáte? Jasné, že miláčikovia. A koľko? O 4000 litrov z 5 korún. No tak dobre. Čože? Čože to čo má znamenať? Idem do svojej izby. A ja. Prepáč, ale ľudská, to nie je tvoje sídlo. Vieš, ako sme mali v minulé slove. Už ma to nebaví byť tejto rodine. Áno. Všetko oni. Im dajú a nám nie. Toto tiež nie je férové. Ja tomu nechápem. Je na čase, aby sme sa ujali vedenia. A urobili zmenu v tomto našom zlom živote. Áno. A to bude riadna zmena. Pristihneme mamu, ako im dáva 4000 litrov z 5 korún a potom jej niečo povieme. Presne tak. Počkaj, 4000 z 5 korún. Dobre, Počkaj. musíme si premyšľať plán. Čiže náš plán bude... vieš, a na čo vám to je? No veď viete, v tom planetáriu budú určite krásne veci, môžeme si ich kúpiť? Samozrejme, že hej. Díky, mami. Ale mami, ja fakt nemôžem si sporiť také veci. Tvoja chyba. Fakt, musíte to tam aj podpísať. Pôjdem tam, ale určite ti nedám tých. Koľko? 50 litrov z pečákových korún. Nie sú to litry z pečákových korún, ale dobre. Nie. Zaplatíš to sám a 50. Podpis napíšem na papierik a nech si ho odlepí, prilepí a tak ďalej. Aha, už im... Môžem? Už im ide dávať 4000 litrov z 5 korún. Otec, idem na to. Máte 4000 litrov z 5 korún. Čo? To není férové. Toto nám urobíte? Tak akože toto ste nemali. Neprejde. Tak toto uvidíte. A teraz sme sa zmenili. Áno, uvidíte niečo, čo ste veľký horor. Čo ste ešte nikdy ani nikdy už nebudete možno vidieť. Ale nie, rodičia, robíme si z vás srandu. Nám to ani nevadí, že ste nám nedali tých... Áno, 100 litrov z 5 korún. Dobrú noc. Veľmi nás to hnevá.
Au, na takej tvrdej posteli. A takej malej. Ešte aj ťažké aktovky musíme nosiť do školy. Presne. Už ma z toho bolí chrbát. Aj mňa. Dobrú, mami. Dobrú, ocko a mamička. Už mi lezú na nervy, ty vole. Ale na nich radšej budeme spať. Dobrú. Dobrú. Fú. Dobre. Čau, mama. Akože si oddychli. Akože ste si oddychli, ale my tu na takej tvrdej posteli sa máme tlačiť. Ale choďte spať. No aj my spať. Poď, zlatičko. Jau, môj chrbát. Idem do kuchyne. Sú 3 hodiny ráno. Pravý budíček na to, aby sme ich mohli stýrať. Poď za mnou. Poď do kuchyne. Vlastne ich idem zobudí. Mami, oci, poďte za nami. Ups. No, dobre. Čo sa tento raz deje? A teraz buďte ticho, lodičia naši milovaní. Teraz nastávajú iné pravidlá v tejto domácnosti. Im dávate peniaze a nám nie. Toto nie je akože férové. Teraz sme sa zmenili. A toto si nikdy už nebudete prijať zažiť. A teraz urobte poriadok do 50 sekúnd. Počkaj, ešte nie sú v škole. Musíme počkať. Presne tak, teraz budete musieť chodiť vy do školy a biflica. Ideme do školy a nič si nevšímame. Áno, a dávame si dole sukne, mami. Výborne, tak to bolo aj naplánované. Čiže takto. A musíte tu urobiť potom zo školy poriadok. My budete mať toľko hodín, koľko budete mať. A keď prídeme a nebude to poupratované, čo? Budú preč nožičky. Teda nožička, akože. Sukničky tu nechali, super, ne? OK, a môžeme ísť. A ideme von. Upracte to do 50 sekúnd. Teraz budeme na vás dávať pozor. 1, To nie, 2, prosím, len nie 3, labky. 4, 5, 6, 7, 8, 9, A naše stoličky musia 10, byť pohodlné. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Au. 18, 19, 20, 21, Hotovo. 22. Máte Ešte šťastie, že máte 22 sekúnd. Ideme do školy a nech budete úplne a nech nás na stole čakajú 10 000 pečákových korún. Je to jasné. Čaute. Takže choďte si pospať na tú tvrdú posteľ. Sestrička, máme tu niečo, čo by sme mohli kradnúť. Poď za mnou. Hopla. 4 000 z pečatkov. A ideme nakupovať. Ale nie, necháme si to a potom, keď ich zabijeme, budeme nakupovať. Dobre, poď za mnou. Ideme do školy. Prepáčte, ale učiteľ je chorý, takže teraz tu budeme vyučovať. Nebuďme ich klamať. Zabili sme ho. Áno, teraz tu budeme vyučovať my. Čiže vy dve dámy. Sorry. Nevadí. Hovor ty. Takže teraz tu bude poriadok. Ak ešte niečo spravíte, tak sú labky preč. Je to jasné? Ahoj. Čau. Poď. To čo má má byť? Prečo ste to neupratali? Tak za toto budete píkať. Nie, len smrdne. Len smrdne. Ale áno. Toto je super, nie? To, čo ste im spravili? Sestrička! Sestrička!
Počkaj. Áno, toto je tá práca. Kamerovali nás. Ale nie, musíme toto zahľadiť, tieto stopy. Áno, neboj sa, mám pár fint. No dobre. Okúpeme sa v bazéne a nikto nič nebude vedieť. Aha, daj na to. Jaj. Táto je tá práva krem. Akože, a môžem urobiť ten box? Okej, no poďme. Áno, poď. Jaj. A toto je to práve kúpanie. Si tu trošku pospím. A musíme zahľadiť tú krv. Poď, potom sa budeme kúpať. A musíme zapíšťať. Dobre, rýchlo toto utrieť. Áno. Počkaj tu. Okej. Vieš čo, ja ich odnesiem do bazéna. Ja tieto. Tak. Dobre, a teraz toto utreť. Je to najľahšie sa strič. Hej. Ty, no poď. Počkaj. Poď mi pomôcť s takou veľkou hubou. Počkaj. Aha.